Kedysi veľmi dávno chudobný pastierik pásol svoje ovečky na svahoch paradajzu. V krajine, o ktorej vám budem rozprávať, žili spoločne ovečky a pastierikovia od nepamäti. Ovečky cigáje už aj samé poznali, kadiaľ sa poberať, a tak nemusel stále na ne dávať pozor. Užíval si krásny slnečný deň. Poznal tu už každý kúsok pasienku, každý strom a takmer každú skalu. Sadol si trochu oddychnúť a tešil sa z krásneho výhľadu do doliny. V tráve pri ňom sa niečo lesklé myhlo. Pastierik zbadal jašteričku, ktorej chvostík sa na slnku zatrblietal. Jašterička zmizla pod kameňom a zvedavý pastierik kameň nadvihol. Na jeho veľké prekvapenie bolo pod kameňom striebro a zlato. Chýr o jeho objave sa rýchlo rozniesol do okolia a do krajiny pastierov začali prichádzať hľadači pokladov. Toľko hovorí legenda, podľa ktorej sa z krajiny pastierov postupne stala krajina baníkov. O niekoľko storočí neskôr prichádza do tejto krajiny aj náš Šimon s nádejou nájsť si tú prácu a začať nový život. Viera, nádej, láska, odvaha, česť, správnou cestou chceš ísť, vykroč už dnes. Tak neváhaj, nepozeraj späť, čo pred sebou máš je viac ako tvoj deň. Tak neváhaj, nepozeraj späť, čo pred sebou máš je viac ako tvoj deň. Kľukatou cestou vedú moje kroky, ja však nekráčam viac po nej sám. Jednou rukou zovieram nádej, druhou rukou zas lásku objímam. Jednou rukou zovieram nádej, druhou rukou zas lásku objímam. Len mám zovretú a v nej držím vieru, srdce pevné, nebojacné. Len mám zovretú a v nej držím vieru, srdce pevné, nebojacné. Viera, nádej, láska, odvaha, česť, správnou cestou chceš ísť, vykroč už dnes. Aj keď spadnem, opäť vstanem, idem tam, kde cieľ je a poklad môj. Aj keď spadnem, opäť vstanem, idem tam, kde cieľ je a poklad môj. Zdá sa, že som, ale nie, to predsa nemôže byť. Štiavnica! Je to to mesto, o ktorom som už tak veľa počul. Štiavnica! Skutočné dobrodružstvo sa ešte len začína. Štiavnica! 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 Poď! Maťarcha! Hej, chlape! Dobrý deň, vinšujem. Čo je? Čo sa robí? Poď sem rýchlo. Pomôž Štíhaj. nám, chlapi. Poď sem chytovano a budeme Mám. pomaly ten drúk spúšťať tadiaľto dole. Poď. Hej, rúb! Varuj! Na, aj dole.
No poď, vytiahni ma. Stadiaľ to. Počuj, Junák, ale teba som tu ešte nevidel. Vítaj v Štiavnici. Šťavnici, ďakujem. Ďakujem za pomoc. Ale za málo, to nestojí za reč. A inak, ak by ste chceli, môžem pre vás zostať aj robiť. Prácu totiž to hľadám. To by si musel ešte veľa brinze pojesť, aby si ty mohol v hore robiť. A tak brinzu ja mám rád. Tu je dobrá robota, viacerí na ňu majú záľusk, ale choď sa spýtaj radšej tam dole do baní, tam furt hľadajú nejaké posily. A keď aj som radšej na povrchu. Ale tak o tej bani mi už viacerí hovorili. Skúsim tam teda. Ďakujem pekne, dovidenia. Za málo, dovidenia. Dovidenia. A nič z toho nerob. Jemu sa to stalo tento týždeň už 3-krát. Dobrý deň. Dobrý deň. Hej, počujete ma? Hovoril si niečo. Prepáčte, dúfam, že vás veľmi nevyrušujem, ale prišiel som sa na robotu opýtať. Nemáte niečo? No chlapče, takto ti poviem, založ si vlastné úle a keď chceš, ja ti dám na najvýš jednu kráľovnú. Život to není medlíza. Ale vidím, že si dobrý človek, tak niečo ti dám. Na cestu. Jo, ďakujem. Ďakujem pekne. Tu si vezmi na cestu a choď do bane, tam hľadajú posily. Ďakujem, ďakujem. Hej, prosím, nech sa ti Tak ja darí. idem, dovidenia. Dovidenia. Pekný deň vinšujem. Aj tebe, synak, a veď sa tu neokúňaj vonku, hýbaj ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi krásne. Koňa nemá. Na vojaka tiež nevyzeráš, že by si šablu potreboval. Na čože by ti bolo treba, synak? Chcel by som sa vás na nejakú robotu opýtať. Jaj, robotu. To by si ešte veľa brinzových haluškov musel pojesť. Aby si sa kováčom stal. Ale vieš ty čo? Tuto povyše v bani hľadajú takých pomocníkov. V bani. V bani. Ďakujem vám veľmi krásne, tak ja skúsim šťastie tam teda. Dovidenia. Dovidenia. Vieš ty čo? Hýbaj naspak. Áno? Počúvaj ma. Jak som povedal, kalavný chlapec. Keď si ty nájdeš nevestu, príď naspak, ja ti ukujem prsteň. Ďakujem. Keď si voľakú nájdem, tak som naspäť. Len príď. Prídem, veľmi rád. Ďakujem vám S pánom pekne. Bohom zostávaj. Podobne, dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň vám želám. Dobrý deň. Nenechajte sa rušiť. Čo tam sedíš sám ako taký druh? Poď si k nám sadnúť. Skade si? Z chudobného kraja som sem prišiel, ale dopočul som sa, že tu u vás, v tomto kraji, sa práca pre šikovné ruky vždy nájde. Však ja mám šikovné ruky. Lepšie si ani prísť nemohol. Ak chceš, už zajtra môžeš u mňa nastúpiť. Tak to znie veľmi dobre. Ale povedzte mi, o akú prácu sa jedná. Jedná sa o prácu hrdú, dobre platenú a čistú. Sváraš do tej najvýnosnejšej bani v okolí. A to ich tu máme dosť. Ale, prepáčte, že sa ešte takto vypytujem, ale povedzte mi prosím vás, aká bude pláca. Ak budeš dobre robiť,
tak sa dostaneš aj k tomu toliaru. Tak, ja si myslím, že tu už naozaj není nad čím premýšľať. Beriem to. Brat, zajtra, ako budeš počuť klepať, môžeš vstúpať do bane. Pozri, tuto Hansko ti vysvetlí, kde on vstúpa každé ráno. Lojzo, nazdar! Čau, hej! Prepáč, ja sa ospravedlňujem, ja som nevidel. Teraz mi budeš musieť objednať nové. No, neviem, no. Pán Štajger, klasika. Niekto vás hľadá. Ja ti dám nové objednať. Ešte si tu a toto sa musí každý deň opakovať. Peniaze sa dajú aj na iné použiť. Pozri sa, ako po svete chodím. Už by sa mi veru aj zišla nová fiertucha. Ideme. Anička, nalej tomu novýmu na mňa. A toto máš čo za trievko? Nebo taká píšťalka. Ale opačne sa na tom hrá. A ja to musím. Tak to ti to lepšie pôjde. Ja viem aj hrať. Toto ti Štajger posiela. To si považuj. To sa nestáva každý deň. Že ďakujem. Dobrý, že máte Štajger. To považujem. Toto si nepovažujem, lebo to ešte nikdy ani nestalo. Ale ešte sa te chcem takto opýtať. Je to veľká drina v tej bani. No, poviem ti takto. Takýchto halušiek ešte budeš musieť veľa zísť. To je neproblém, ale druhú vec sa ťa ešte opýtam. On tu spomínal volačo o takom klepaní, alebo čo? Klepačka? Môže byť. A ty si skade prišiel, že klopačku nepoznáš? Veď to je také drievko, čo to ďaleka počuť? Ale ešte sa chcem že ako to funguje vlastne v tomto kraji? No, robiť musí každý, ale grofa máme spravodlivý. Dobrý, no? Tak na zdravie na toho grofa. Počuj, radca, ty si veľmi múdry človek. Veľmi dobre ste to povedali, pán veľkomožný. Nechaj ma dokončiť, si veľmi múdry, inak by som ťa nemenoval za radcu. No keď si taký múdry, povedz mi, ako tým našim ľuďom pomôcť. Bol si sa pozrieť, ako žijú? Bol som sa pozrieť. Žijú ako žijú, jedni lepšie, jedni horšie. Najťažší život však majú baníci. Majú veľmi ťažkú prácu, ale veľmi zle platenú. Tak im teda skúsme pomôcť. Tak im pridajeme. Mal by som jeden nápad. Počkaj, prepáč. Teraz ide to číslo, čo sa mi Lukáša strašne páči. Toto je dobré. To by mohla aj Lesana vidieť, nevieš, kde je? Lesana je momentálne v kuchyni, trávi tam dosť veľa času. Ty, to je dobré toto. To je dobré toto. No a kde sme to prestali o tých ľuďoch? Mal by som jeden nápad. Ak chceme niekoho pridať, musíme voľa kde ubrať. Ale kde, keď ten mešec je rovnako veľký? Baže? Iba že by sme, aj sa to bojím vysloviť, ubrali tým najbohatším. Mohli by sme začať šetriť aj tu, na zámku. Múdro hovoríš, radca môj, múdro. A koľko takí baníci denne zarábajú? Ako hovorí prostý ľud, jeden baník, jeden toliar. Už tak im dajme, jeden baník, dva toliare. Až tu na zámku už len voľako vyžijeme. To sa takomu sa nepáči, ale kde by chytili viac? Mladý pán, nejako sme pospali. Ako? Ja ti dám, že oko. Do roboty, šmíkare! Zaspal si, poďme! Prosím, teraz som zaspal. Zdravím vás, dobrí ľudia. Ahoj, prvý deň v práci a už mešká. Nehnevajte sa, prosím vás, ale
Viete, tá cesta a to pivo nejako ma to zmohlo. Mne sa to nezvykne stávať. Nenevajte sa, prosím vás. Pozri sa. Stalo sa ti to prvýkrát. Nevadí, stáva sa. Ak sa ti to stane druhýkrát, no a čo, veď sme ľudia, nie? A keď sa ti to stane tretíkrát, tak ťa vyhodím. Pozri, Francko už dneska zvládol, nepreháňam, 10 centy. A Nácko preháňam 15. No, poď, hneď ťa zoznámim a zapriahnem ťa do práce. Nebudeme dlho chodiť predsa okolo horúcej kaši, som rád, že som prácu konečne získal. Chlapi, zastavte na chvíľu, máme tu novýho. Hej. Pozri, toto je Hansko, Nácko a Francko. Zdar Boh, nazdar chlapi. A toto je tvoje nové kladivo. Ahoj, užijeme si veľa zábavy a tvrdej roboty. Prepáčte, to iba tak medzi rečou. Nazdar chlapi, budem potešením, cťou a národným sviatkom s vami tu spolupracovať, len musíte zaučiť, lebo ja som v bani nerobil ešte. Hej, počúvaj, ti poviem, ako som začínal. Tak prišiel som prvý deň za štajgrom, pozrieť o robotu a povedal, že mi dá 1 toliar na deň. A potom, že mi možno nejaké 3 mesiace väčší výplatu. No, tak ja som mu povedal, že prídem za rok, že sa tu vidíme. Vidím, že ty si srandista, máte tu teda zábavu, čo chlapi? Dobre chlapi, tak stačilo predstavovania a pustite sa späť do práce. Dobre. Tak vysvetlite mu ako. Kabát pôjde dole, ty si Hansko, Francko. Francko, daj Boh. Ja som Šimon. Táto časť? Ja som Hansko. Ako to hovoríte? Zdar Boh? Zdar Boh. Musím vás dobehnúť, chlapi, počul som o vašich výkonoch. Dobre si počul, a Nácko si povie ešte doma. Chlapi. Čo si našli? No Štajger bude rád, Štajger sa poteší. No Šimon, tak takéto treba hľadať. Takéto. Dobre vedieť. Za to dá pol toliara hádam. Čo sa našlo? Buďme šikovní. Čo sa našlo, ukážte? Pán Štajger, nič sa nenašlo. No, nebojte sa, prehľadáva sa za každým. Nič si tu neschováte bez môjho vedomia. No. Medzi tým sa na zámku urobili zmeny aj v kuchyni. Keďže starí kuchári veľa vyjedali, grof ich vyhodil a najal mladých, ktorí toho veľa pojesť nevládzu. Tu si. Otec sa na teba pýtal. A čo chcel? Teraz tu pečieme chlieb. Pýtal sa, prečo tu tráviš toľko času a hlavne teraz by si sa mala zabávať na šašovom vystúpení. Ale veď ty vieš, že ja radšej užitočné veci robím. Viem, poznám ťa od malička. A vlastne, ako to ide? Ako to ide tým novým kuchtíkom? Práve sme dopiekli tento skvelý chlieb. Vyzerá, že je prepečený dosť. Určite bude grófovi chučiť, keď sa rozhodol takto šetriť. Idem koštovať, aký je, čo vlastne toho grófa čaká. Štajger bol spokojný. On tiež sa veľmi tešil. To bolo super. Tak, už sa to nesie, jo, tak sa teším po dnešnej šichte, si veru zaslúžim, sem s nami. Ďakujem. Nech sa páči, páni, všetky sú vaše. Šimonko, ja pozývam. Ďakujem. Anička, nech sa ti páči. Ďakujem. A ja nemám lidi, super. No, nehnevajte sa. Pozor, zlodej! S Bohom, páni. Ja ti dám kradnúť. Už mi neujdeš, toto je Hanskové. Radšej keď si nejakú poctivú robotu robil, ako keby v Šťavnici nebolo dosť práce pre všetkých a práca mi z očí. No, už ťa tu čakám. Nečuduj sa, že som ti ani večeru nenavarila.
Veď vieš, všetko zdražuje a ja hádam, nebudem v otrhanom chodiť. Videl si, akú blúzku si Marka kúpila? Hádam, nebudem zaostávať. Ale upokoj sa. Ak budeš držať jazyk za zubami, a áno, presne tak, neprezradíš to ani Marke, ani Zuzke a už vôbec nie Anke, pripravil som plán. No počkať, ani také? Ale nežartujem, môžeš pokračovať. No, pozrime sa na to. Toto je mapa baní. Máme tu zakreslené všetky šachty, tajchy, ale aj zlaté žily. Napríklad táto, tak práve na tej teraz pracujeme a rovno nad ňou sa nachádza tento pekný dom. On možno zvonku nevyzerá až tak lákavo, ale myslím si, že sa tam budeš chcieť presťahovať. Chceš tým povedať, že my možno budeme mať vzácnejšiu a väčšiu pivnicu ako ostatní, napríklad Marka? Presne tak. Vstúpte. Prepáčte, že im tak neskoro, ale som prvý deň práci a trošku som poblúdil. Ale mám pre vás poštu. Poštu. Nech sa páči. No, ukáž. Ale čo pozeráš? Veď to je moja pošta. Prepáčte. A kto ti dovolil sadnúť si? A ešte môj hrnček? Ale zostaň už sedieť. No, pozrieme sa, čo nám to... Ale tu je Hodruša 7 a my sme Hodrušská ulica v Šťavnici. No, prepáčte, tak ja som asi ten list nechal v Hodruši. Ale viete čo, ak pôjdete okolo... nebojte tak, teda. Ja vám ho prinesem zajtra. Zastavím sa o takomto čase. To by som poprosil. A nie o takomto čase. Teda skorej sa posnažím. Aha, pardon, prepáčte. Čo tu teraz? Vstávaj, Hanzo, hore, na baňu klopajú. Keď neskoro prídeš, farať ti nedajú. Hej, počuj, Šimon. Kde je Hansko? Čo, zase zaspal, či čo? A Francko sa pod zem prepadol, alebo čo? Tiež neviem, kde je. Pomoc! Chlapi, som sa pod zem prepadol! Pomôžte mi! Oni sa doma... Počuješ? Pomoc! Ako keby niekto kričal o pomoc. Aha. Idem to pozrieť. Bež! Som sa pod zem Francko, prepadol! vieš, už som tu. Nikam nechoď, pomôžem ti! Počkaj, že nikam nechoď, ako by som mohol. Počuj, pokoj. Zasypalo ma toto, no, že nie je to prvýkrát. Veď pomôže nejako chyť toto. Toto zober. Daj a toto. odvalím ťa. Počkaj, pomôž. Pomôžeme ti. Počkaj, klesám dole, chyť ma. Máš ma? Dobre, dobre svetlo, necháme ho aj tu. Ešte tu mám kameň na mňa, počkaj. Drž ma, Šimon. Poď, Šimon. Hej, rúb. Poď, vyťahnem ťa, neboj sa. Francko, už je dobre.
Čo svetlo? Nie, že tam potom zase zabudíme. Poď. Šimon, ty si záchranca. Poď aj ty on. Poď. Dobre. Už je dobre, neboj sa. Jaj, to v bani je to veru nebezpečná práca, ale počul som, že vraj nám idú pridať. Počul som, že vraj nám idú ubrať. To nemyslíš vážne? Nám ubrať. Veď aj tých 20 toliárov je málo. To je neskutočné, nám nemôžu ubrať 20 toliárov. To keby sme nemali ten svoj majetok. Presne tak, ja som musel zoženať aj na záhradu, aj na ťažiarstvo. Mimochodom, ktorá baňa je všetci najvýnosnejšia? Ubrať, baňa. Baňa. Bartolomej Bartolka. A kto je tam Štajger? Štajger je tam nejaký Michal Sitňanský. Michal Sitňanský. Aha, viem. Sitňanský, viem. Myslím, že to je chlap, s ktorým sa bude dať dohodnúť. Čo sa týka toliarikov, urobíme si jednu rozumnú dohodu. Čo myslíš, drahá moja? Dostaneme dnes niečo z tých našich grošov? Ja neviem, keď to je moje veľmi lakomý, ale som potrebovala také nové šperky, náhľady, prstenok. Víš čo? Myslím, že na to zaberie len ženská taktika. Poďme. Poďme to skúsiť. Pán manžel, za tebou idem. Poďme sa rozmýšľať. Peniažky do mňa ušla. Žena moja drahá, v tejto situácii peniažky, žiadnu chybu, nemôžem. To je všetko, čo si dovolí. Keď sa pozrie na mňa, šperky nemám, prste nemám. Potrebujem aspoň niečo usiť. Dáš. Tošla to už, ja ani môžem chodiť po trotuári, veď už videla každá, čo aspoň trochu závidí. Áno, sami. Adam si nemyslí, že kvôli tebe zavriem ťažiarstvo. Dám ti peniažky, ale s ťažkým srdcom. Dobre, ale chcem vidieť, že budeš reprezentovať dôstojne mňa a celú moju rodinu. To ti musí stačiť. Ty si krásna, ty si ako slnko nad štiavnicou, pôjdeš po trotuári, každá ti bude závidieť. Neboj sa, to ti stačí, za to si kúpiš náhrdelník, prstenie, všetko to ti stačí. V tejto situácii je to až. Bože, ty si je celý mešec v tejto situácii. Čo si myslíš, že by to sa nebol vôbec bavil? Práve sa k nám blíži Štajger, Michal Sitňanský. Michal Sitňanský? No to je náhoda výborné. Musíme sa s tým rozhodne dohodnávať. Musíme, jednoznačne. Ďalej! Michal, my vám sa čakáme. Michal, poďte ďalej, nech sa páči. Dobrý deň. Moje meno je Michal Sitňanský, rodom z Ilie. Som Štajgerom Šachty Bartolovej, najvýnosnejšej bani v Uhorsku. Najvýnosnejšej bani zlato. Ospravedlňujem sa, že som takto v pracovnom, ale viete, to zlato musí niekto vyťažiť. Michal, vôbec sa neospravedlňujete, to je úplne samozrejmé a my sme vás tu očakávali, ako z neba ste sem padli. Nás by zaujímala jedna malá informácia. Vy zodpovedáte za trasu tohto zlata. No už ja zodpovedám za naloženie tohto zlata a trasu určuje grof, ale on ju určuje len v deň odvozu. A čo by ste povedali, keby sme sa spoločne, ak si rozumieme, dokázali dohodnúť na istej diskrétnej informácii? Čo by ste vy za túto informáciu od nás požadovali? Myslím, že my traja, ako
napríklad vy, alebo pán, alebo ja máme taký záujem, že naozaj, lebo vy ste v tej štúrni Bartolomej a to zlato, viete, a tak my by sme veľmi radi a potrebujeme, takže rozmyslíte si, ak by ste náhodou niečo v našej maličkosti vám možno není problém. Nož tak viete, hoci som Steiger, najmilostnejšie bane v Uhorsku, náš dom sa už celkom rozpadá, predsa len máme ho už asi 2 roky, tak by sa zišiel nový. To myslím nie je žiadny problém. To nie je žiadny problém. Ale viete, všetky domy v okolí sú už obsadené. No, jedno súdne rozhodnutie... Na nejakej ulici, Michal, napríklad. Napríklad na ulici Bartolomejská 24. Bartolomejská, Michal, výborne. Není problém. Vravím a opakujem, jedno súdne rozhodnutie a môžeme ísť. Michal, myslím, že sme dohodnutí. Sme dohodnutí, my informáciu a my dom. Môžete sa spoľahnúť. Vynikajúce. Tešil ma. Ďakujem vám. Poďte, Michal. Tešil ma. Čo ťa ku mne privádza, rád sa mnou? Prichádzam vo veci toho Šaša. Pamätáte sa, ako ste ho chválili? On sa toho nejak chytil, naučil si nové číslo a teraz chce pridať. Ten sa zbláznil. Veď minule hovorili sme o tom, bol tu pri tom. My sme na zámku budeme šetriť, baníkom chceme pomôcť. No už keď voľa čo nacvičil, nech teda ukáže, čo sa naučil. Vedavý strašne. Šašo, nástup. Ty nemáš problém nájsť si ani prácu. Každý cirkus sa o teba pobije. Práca, priprav papiere. Taký veľký ďakovný list mu napíšeme, osobne mu podpíšem. A tú novú pečať mu tam dáme, tu s tou korunkou, aby mohol machrovať. Tu sa naozaj neoplatí vedieť viac. Počúvaj, radca, my si vystačíme aj sami. Ty zavolaj dvorne dámy, ako nám ide, budeme machrovať. Dámy? Emka, nevíš, koľko tým Jano ide do polievky? Mne sa zdá, že mamka dávala 2 lyžičky. Ale nie, určite tam idú 3. Á, jasné, tak tam dajme 2 aj 3. A ešte tu mám... ani neviem, čo to je, ale dajme to tam. Dievčatá, čo to robíte? Nepreháňajte to tak s tou rastcou. To je rastca? Rastca? Tu som! Volali ste radcu? Nevadí, keď už som tu, aspoň skontrolujem, aké máme zásoby. Posledný. Pozerám, že nám došiel aj med. Viete, ako má pán Grof rád sladké? Šup, šup ku včelárovi. Výborne, môžem ísť aj ja. Prosím, chcem ísť medzi ľudí. Budem na seba dávať pozor. Nepôjde. Už sme sa o tom rozprávali, pán Grof si to neželá. Ja by som ťa pustil, ale je to pre tvoje dobro. Naozaj je to tam také nebezpečné? Ale vôbec nie. Ak chceš, my ťa tam dostaneme.
konečne uvidím tieto hradby zvonku. Stáť! Ideme premed. A toto kto je? Ale nikto, toto je náš nový pomocník, ktorý sa hanbí. Naozaj? Naozaj. Tak poďte. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. Kohože to tu máme? Ja túto slečnu ešte nepoznám. A ty si čia? Otcova. Hej, a ktože je tvoj? Dobrý človek, ktorý myslí viacej na druhých ľudí, ako sám na seba. A varila nie je náš pán grof. Oj, tak takúto návštevu som tu ešte nemal. Med pre pána grofa je už prichystaný, počkajte. Páči sa. Ďakujeme. Ďakujeme. Joj, to mi neďakujete, to nie ja, to moje včielky. A deti, chceli by ste vidieť zbližšia? Áno. Tak poďte. Ja im zadymím. Oni si posadajú. Môžeme si pozrieť. No to sú oni, čo mám ten med pre pána grofa na sebe. Ďakujeme, včielky. Dovidenia. Dovidenia. A pozdravte pána grofa. Áno, Dúfam, že mu ten medník bude chutiť. Bude rád. Dovidenia. Lesana a kuchtíkovia vôbec netušia, že v krajine baníkov žijú aj hrozní zbojníci. Využijú každú príležitosť, keď môžu niekoho ozbíjať. Čo na mňa tak pozeráš, keď ti nič neukazujem? Nemáš čo robiť? No a čo by som robil, keď tu 3 dní len tak sedíme a niekoho ozbíjať? Hrča má pravdu. Keď sa vám nepáči, zbíjajte si sami. Krameň má pravdu. Viete čo, mňa to tu naozaj nebaví, idem preskúmať terén. To nemá zmysel. Už 3 dní tadiaľ to nikto nešiel. Áno, Bužba má pravdu. Upokojte sa, ja poviem, ako to tu bude. Ja som kapitán. Nemá zmysel, aby sme tu len tak sedeli. Hrča pôjde preskúmať terén. No, nehovoril som. Som zvedavý, na čo príde. Ale, ticho. To je signál. To je pravda. Ale čo to znamená? To je ten. Áno, ten vzduch je čistý. Alebo... Poďme sa radšej pozrieť. No poďme. Stoj, 300 hrmedí! Idem pre pomoc. Máme ju schytať? Ale čo to tu máme? A čo tu robí také pekné dievča v takom hlbokom lese plnom zbojníkov, ako sme my? Že sa nebála. A čo si nám to doniesla? Medík, chlapí. Sa nám hodí. Tento by nám mohol pomôcť. Nie tak z hurta, páni, čo vám mama nepovedala, že takéto veci sa nerobia? No! Utekajte, inak ja som Šimon, potom jej poďakujete. Čo je to? Hrča, ukáž mu! Hej, daj mu! Ja vám dám! Mrťaj, lebo...
Daj moje z tej druhej strany! Tak mi pomôžte, bodaj vám! No. Už má dosť! Ja poviem, kedy má dosť. Dajte mu! Pozrite, ešte bojuje, dajte mu! Daj mu! Len sa spiera! Len sa spieraj, ale... Ja vám dám takto na jedného! Ale hustý! Mano, neoplatí sa s nami zahrávať. Dajme ho muchám. Lesanka, už bude tma. Už musíme ísť. Trávu som pokosil hneď ráno. Ovcáma som bol. Žene som nakúpil, čo bolo treba. A... Mládenec! Čo sa tebe stalo? Čo tu tak nečinne ležíš? Pomôžem ti. Lesana. Lesana. Aká Lesana? Kde je Lesana? Kto je Lesana? Kde sú? Už sú preč. A kde je Lesana? Aká Lesana? Lesana síce nie som Ďuro z dediny, ale pomôcť ti môžem. Fú, ale mi dali. Kto? Vieš čo, mal som túto takú menšiu kolíziu s nejakými zbojníkmi, alebo neviem ani kto to bol, ale išiel som tuto ako obvykle. Zbojníci. Zbojníkov poznám, to sú galgani z dediny. Čo ti spravili? Išiel som tadiaľto a videl som, ako túto sa pustili do jednej dievčiny, mala za sebou aj nejaké ďalšie, ale nemohol som sa na to proste len tak pozerať. Jaj, ale mi dali, ale... Nemohol som sa len tak na to pozerať. Rodičia mi hovorili, aby som starších ľudí si vážil a slabším, aby som pomáhal. Tak som musel zakročiť. Správny prístup. Veľmi správny. Pomôžem ti. Ďakujem. Zbojníci, to sa riadni galgani. Poznám. Vieš, to zbojníci ma už až netrápia, ale dúfam, že Lesanu ešte niekedy stretnem. Jo. No poď, budeš pravdepodobne už aj hladný. Poď, žena určite niečo navarila. A možno aj haluške. Haluške! Ja, teším sa veľmi. Výborné. No, tohto roku budeme mať nádhernú úrodu, Julka. Čo povieš? Veru tak, veď tu na južnom svahu Paradajsu ani ináč nemôže byť. Ale hej, dobre sme si vybrali. Teraz budú rodiť každý rok. Dočistím a spravím štrúdlu. A mák máme? Máme. Tak je dobre, tak bude makovo-orechová. Áno. No. A túto virguľu, aha. Vidíš to? A toto takto môžeme dať. Aha. A takto. Aha ho. Máme návštevu. Idem zobrať koláče a víno. Dobre, Julka. Gligav? Gligav. Komu ako? Ja vás dneska nepoteším. Tu sa postav, písmo čítaj. Čo si ho nemev? Prosím o vypočutie nariadenia z grófskeho dvora. Týmto náš ctený gróf, zastúpený pánom Petrom von Siglisberg, za prítomnosti vrchného sudcu Jozefa von St. Anton dáva na vedomie, že v priebehu dnešného dňa tento dom prepadá v prospech monarchie. Jeho obyvatelia dostanú náhradné bývanie na ulici
spustošná. Proti tomuto verdiktu nie je možné sa nejakým spôsobom odvolať a domôcť sa spravedlivosti. Ďakujem za ctenú pozornosť. Pekný deň. Toto je pekný deň, ďakujeme vám naozaj pekne. Neboj sa, všeličím sme prešli životom, aj toto zvládneme. A možná, že sem jedného dňa sa aj vrátime. No poďme tak. Vrchnosť rozhodla, chudoba musí počúvať. No, bohom Domčo, bohom. Poď, dáme si rovno vínka. Hej, ale toho môjho vína nebude piť. Daj ho sem, ani orechy nebudú. Poďte. Julka, berme to, berme ich. Nedáme im nič. Keď nás zobrali domov, nebudú mať toto ani víno, ani nože. Tak si to tu poďme pozrieť, ako to vyzerá. Najviac ma zaujíma pivnica. Hneď zajtra dám priviesť náš nábytok. A pošleme aj po kominára, nech to tu vyčistí. Veď hej, ale aj tak si za chvíľku kúpime nový. Aha, ide ako na zavolanie. Komínom zdar! Nechaj tak, ja to vybavím. Počkaj, teba od niekiaľ poznám. Nebol si nám aj minulé komín vymetať? Prepáčte, ale to učitený, ja som dneska prvý raz z roboty. Nož nevadí, tak sa do toho pustí. Aha, dobre, teda. Tak ja idem hore, na ten šindel. Choď. Kto ti dal túto prácu? Teraz vyzerám, ako keby som 10 dní ani z bane nevyšiel. To mi pripomína jednu vec. Musím si niečo vybaviť. Prepáčte! Dobre, môže byť, nie? Dáme si prestávku. Šimo, prestávka bude. Poď. Neurazím sa. Cítim krče normálne v rukách. Si taký unavený, že strká do každého. Keď sa neustúpiš. Ja som si dal do chleba doma. Ja, nevadí. Najme sa. Nemohol by sa trochu posunúť? Ako, máte olej? Máte olej dosť? Jasné. Ó, paráda. Dobrá šichta. Dobrá, skláta lavička tuto. Chlapi, dneska sme dobre porobili. Štáger nás isto pochváli. No, kamarát, mo nehovor, hĺbky nepreskočíš. Jaj, chlapi, zmena. Tú chodbu ste kopali zbytočne. Od dnes musíme kopať tým smerom. Takže po prestávke. No dobre, čak. Oj, ti nás pochválil, kamarát. Sa obúvaj. Tak na toto považujem sranda, chlapi moji. Sranda? Neviem. A daj niečo, Macko. No tak pred pár dňami som išiel na latrínku a padol mi tam kabát. Ja som ten kabát ťahal, normálne som ten kabát ťahal všade, ale on ako keby sa zasekol, on nešiel von. Nácko, a to si na čo vyťahoval? Kabát z latríny, toto taký smradlavý by si tu chodil medzi nami. No, ten kabát by som nenosil, ale mal som tam chlebík. Chlebík namal? Náco, ty si taký srandista, že tebe možno aj sochu postavia raz na trotuári. Na piedestáli. Tak ako ďakujem, kamaráti, aby som vás potom ešte poznal. Ty ma vyhnali a farad mi nedali, ako tu, tak aj tam, všade ho váš mám. Ja všade ho váš mám. Dám ja prosiť hudmana. Dospievali ste. Musíme vás kontrolovať, či nemáte náhodou niečo, čo vám nepatrí. Idem. Vrecka. Čakajte.
Konečne. Čiapku. Konečne čerstvom vzduchu, chlapi, to bola ale šifta. V poriadku. Dnes sme nenašli nič. Ale na budúce si na nich riadne posvietime. Naším pánom mešťanom je stále málo. Práve sa dohadujú, ako sa dostať k ďalšiemu bohatstvu. Lesanka, čo je s tebou? Teraz si tam ty dala veľa cukru. Na koho myslíš? Ešte, že sú medzi ľuďmi aj takí odvážni. Ako ten, ktorý nás tedy zachránil. Tiež neviem, čo by s tebe som nedobili. Nemyslím teba, ale aj ty si sa vtedy zachovala odvážne. Ja nemám čo k tomu dodať, lebo to súdne rozhodnutie Michalovi už má dom, mal by byť spokojný. Mal by nás navštíviť. Potrebujeme v podstate poslednú vec a to je správa. No tu som zabudol. Správa, to musí byť rýchla správa, to je rozhodujúce. Ja si myslím, že nejakého holuba? Sokola. Sokola, pán sudca. Zavolaj Sokoliara. Stráže, zavolajte Sokoliara. Sokoliar! Sokoliar! Michal, kde toľko trčí? A Michal práve prichádza. Michal, Dobrý deň, páni. Dobrý deň, Michal. Chcem sa spýtať, ako sa vám býva? S domom sme úplne spokojní. Manželka. A budem rád, keď aj my budeme spokojní. Je tu posledný detail, ktorý potrebujeme prejsť. A to je správa, Michal. Správa o tom, že zlato je naložené a pripravené cestu do Vídne. Kde ten Sokoliar toľko trčí? Michal, dáme vám Sokola? No nedáme. Pán sudca, nedáme. Chlapče, a kde máš Sokola? Toho najrýchlejšieho Sokola. Turu. Hop. No to je lepšie. Dobre, to je ten najrýchlejší Sokol, hej? Áno. Pozlátený Sokol, pán sudca. Bude pozlátený Sokol pre nás. To si zapamätajte, vy ste spokojní, aj my chceme byť spokojní. Takže odovzdaj toho Sokola, to Michalovi a Michal okamžite, opakujem, poslať nám správu, aby sme sa zariadili. Od toho závisí, Michal, úspech celej akcie. Môžete sa spoľahnúť. Takže tak. Náš pozlatený Sokol je v správnych rukách. A v našich rukách sa bude hodiť pohár červeného vína. Vynikajúce. Myslím, že zlato vo Viedni nebude chýbať. Takže to zlato nedorazí až do Viedne. A teraz si to zopakujeme. Však, kapitán. Čo to tam je? Musíme byť tichšie. Niečo som začul. To sú veľkí zbojníci, ale buďme potišení, na dobre ešte posledné ponožke. To nie sú len takí hociakí zbojníci, chodníky, ja ho poznám. Sú veľmi nebezpeční ľudia, práťme sa odtiaľ. Dobre, ale poď tichu. Ahoj, Zuzka. Ahoj, Lena, no hovor, čo nové? Ale ani mi nehovor. Náco mi mal kúpiť novú sukňu, lebo už mám roztrhanú, tak reku ideme na jarmok. Miesto sukne klobásy si nakúpil. No, strašné s ním. Ale nás to tak určite nemyslel. A navyše, sukňu máš peknú. No, neviem. Za chvíľku dúfam, že nedojde sem. Zase taký zašpinený z bane, roztrhané nohavice, celý ufúlaný. Už ma tu tie susedy ohovárajú. Aha, akurát ide. Tak ja vás tu teda nechám, majte sa pekný. Ahoj, Zuzka. Nechodievaj náco k nám, nerada ťa ja vidím. Roztrhanie, keď ty máš, ja sa za teba stydím.
Braňácko. Kamarád, to ešte aj Gek poslal. Mne sa zdá, že to je ešte pekne ďaleko. Tam ako sa tie kameň. Joj, to není možné toto s týmto odvíchom. Čo si mal dať aj Braňácko? Ukám, ja sa do toho oprem troška. Jajme, to sme už tu. Tu je to. Tak skoro. Nože zastav. Kamaráti, ja som veľký uťahaný. Vyťahaný? Vidí ráno. Ale bol som včera Valenova. Kamarát, nebudem mať, keď si poviem zdriemom na chvíľu hundíka. Len nech ťa Štajger nevidí. No tak... Nevidím ho tu nikde, tak hádam nepríde. No čo, pustíme sa do toho obencie. Tento riadny zlomil. Pozri, Pencko, mám to konečne. Paráda. Aspoň tam je nácor. Som ho veľmi netrafil. Chlapi, tak ako to tu ide? Robíme? Dobre. Snažíme sa. Hej, Zlata. A toto čo tu má byť? Kto tu drichme na našom zlate? Dávaj. Ja, to je náco. No ale stávaj okamžite. A späť do práce. Pohyb. Možno si si dovolil dosť. Musím niečo vymyslieť. Nemôžem tu ďalej len takto sedieť a nič nerobiť. Chcel by to ísť von do sveta, nejaké dobrodružstvo. Byť tu na zámku, tu nie je také zaujímavé. Je to tu síce pekné, to je pravda. Ale čo s tým? Keď život je aj tak o niečom inom. Ahoj, Lezanka. Prečo si taká smutná? Vonku je určite toľko krásnych miest a ja musím byť zavretá tu na zámku. Ale určite sa nedá nejako dostať von. Možno keby som veľmi chcela, tak by sa našiel nejaký spôsob. Je len krásne miest, je to priamo na mesto, volá sa to Taj Ottergrund. Je tam nádherný a obzvlášť ráno. Ďakujem. Maj sa pekne. Idete ako na zavolanie, potrebujem vašu pomoc. Dostali sme ťa prvýkrát, dostanem ťa aj druhýkrát. Žiadny problém. Ďakujem. Poď s nami. Na zdravie. Nazdar, chlapi. Zdar Boh. Viete čo? Ja nemôžem túto robotu robiť. Ja by som radšej tej bani robil. Tak poď doma komíny vymetať. U nás sa isto nestratíš, u nás je 100 komínov habadej. No, veru. Môžem ísť? No jasné. Tak pôjdem rád, tak dobre, tak nech to aj už Štajgera vybavíme, dobrý človek, aj pivko veľmi dobrý. Dobrý, tak to si dám. Pivo mi objednal. Keď som nastupoval. Aha. Volá, čo mi jutáme. No dobre, no tak volá, čo jutáme, hej. No. Najkrajšie je slnko v krajine baníkov. Do srdca preniká viac ako drahý kód. Vzácne sú poklady ukryté v zemi. Však láska s priateľstvom viacej sa cení.
ďakujem za ten skorocel. To si ty? Presne tak, to som ja. Mimochodom, Šimon, k vašim službám. Ja som... Budem hádať. Lesana. Teší ma, rád ťa opäť vidím. Chcem sa ti poďakovať, že si ma vtedy zachránil. Nebyť teba tak... To nestojí za reč. Veď ma aj tak veľmi nezbili. Ďakujem. Počul si to? Prepáč, ale už musím ísť. Pôjdem s tebou. Nie, nehnevaj sa. Ak by som ale zasa potrebovala pomoc, tak ti dám vedieť. Tak s tým počítam. Maj sa pekne. Konečne sme sa stretli, a ona si hneď takto odíde. Ale nevadí. Veď sa stretneme aj na budúce. Inak, že si aj kopu. Aj do roboty mi sa patilo ísť. Idem na to. Pán Steiger, dnes ideme poslať to zlato do Viedne. Ideme. V poriadku. Hneď sa postaram o to naloženie, ale najprv si idem ešte niečo vybaviť. Let Sokol. No poď s tým zlatom. Poď. Ale keď to vôbec nie je také jednoduché, pán Steiger. Niekto prichádza. Počkať. Tohto ja poznám. Dobrý deň. Vraj sa mám hlásiť u nejakého Steigera. Ja ti dám nejakýho. To je pán Steiger. Prepáčte. Ale keď už si tu, ja ťa hneď zapriahnem do práce. Zober tieto vrecia, pozri, ako pekne na teba už čakajú. A odnes ich tam. Tu stráži. A čo v nich je? To nech ťa netrápi. A my pokračujeme v práci. Rýchlejšie, nemáme čas. Idem. Taká cesta do Viedne, to nie je medlízať. Nakladaj. Chlapi, ale už mám dosť toho medu, už mi aj v zuboch zostáva. Počo mám nejaký tuhý bol, alebo čo? Už sa musí niečo stať. Veru, kapitán, by sa bolo volať čo postarať. Inak budeme mať akurát tak... Vieš čo. Neboj nič. A to iba s medom. Raz sa stane. Zdá sa, že idú. Sú len traja. A nebudeš mi veriť, ale miesto koňa je tam oslík. Počujem oslík. Naozaj, majú zlato. Majú zlato, nebude to až také ťažké. Škoda im ho Viedni. Nám sa zíde viac. Určite. Dobre. Skúsime ich prepadnúť neočakávane, dobre? Že sme kontrola. Kontrola. Dobre, sedí vec. Ja si schovám zbraň. Môžeme ísť. Počujem osla.
Chlapi, ale teraz sa musíme snažiť, pretože táto lúpež nás môže zabezpečiť na celú zimu. Ale čo? Jeseň? Nevadí. Dar Boh! Strážnici, vidím, že idete so Solíkom. Vy idete asi do Viedne. Ideme so zlatom do Viedne. So zlatom do Viedne. Skontroluj to zlato. To je prepad. A tú pušku na zem. A tú pušku na zem. Na kolená. Na kolená. Ideme, chlap. Drž ho, je tvoj. Keby som ju ešte aspoň raz mohol vidieť. Ešte raz sa s ňou stretnúť, čo by som za to dal? A tí zbojníci, no už dali mi riadne, ale aj tak to stálo za to. Aj 8 zbojníkov by som vydržal. Nevadí. A tie vlasy, jaj, ako slnko. A oči ani nehovorím. Joj, ešte raz aspoň, keby som sa s ňou stretol. Aj vrece zlata by som za to dal, keby som také mal. A ty čo tu robíš, kamarát? Čo si sa stratil? Joj, a čo to máš? Veď to vyzerá ako... Veď to vyzerá ako práve zlato. Vezmem ťa ku Grofovi. On už bude vedieť, čo s tebou. Poď. Nemôžem si to zlato nechať. To by nebolo správne. Ja ho pekne vrátim Grofovi a on sa o to postará. Ale čo tu robíš takto sám? To mi nerozumiem. Stále to isté kniha, musíte veľmi zaujímať. Nech sa páči, stúďte. Môžem pomôcť? Videl som takého mladého muža. Niečo vlečie a chce sa stretnúť s vami. No, nech sa páči, mladý muž. Čo máte? Urodzený pán Grof. Prepáčte, v prvom rade, že som takto vtrhol bez ohlásenia, ale myslím, že mám niečo, čo patrí vám a nemohol som si to nechať. Neuveríte mi, ani ja sám by som tomu neveril, keby sa to nestalo mne. Ale išiel som im po lese a to behol ku mne oslík, ktorý mal na chrbte tieto vrecia. A na tom by nebolo ešte nič zvláštne, keď na to nebolo Tak to ti teda ozaj neuverím. Oslík, predstav si, Radca. Oslík ide len tak po lese, nesie si, pravda, že vecia zlata a práve ide za mladým mužom, aby mu hádam dal. A veď... To ti neviem. Veď to je to zlato, ktoré posielame do Viedne. Tie vecia sa mi zdajú povedomé. Človeče. Mimochodom, počul som, ako sa urodzení páni Peter von Siglisberg a Josef von Sankt Anton rozprávali o lúpeži. Tak to je to zlato. Veď to je Šimon. A ty odkiaľ poznáš Lesanka? No vieš, raz som išla medzi ľudí. Medzi ľudí? Vieš, čo som ti hovoril. A prepadli nás bojníci, lenže on nás zachránil. A vieš, keď ty mi zvykneš sem tam naznačiť, že by som sa mala už pomaličky aj vydať. Tak keď už, tak len za takého dostatočného muža. No už aj pravdu máš, Lesanka. No, a rád sa poď, to je práca pre nás, musíme sa poradiť. Čo
Nuž, Šimon, počúvaj ma. Statočne si sa zachoval. Málo do dnešných časov sa takto zachoval. Aj si našiel poklad, aj si ho postihol vrátil. To už dneska málo kedy vidno, ale viacej cením, že si zachránil moju dcerku Lesanku. Pán grof, odpustil, ale nemohol som sa dívať, ako tí zbojníci prepadli. Musel som zakročiť, nedalo sa ináč. Je to odvážne muž. Nuž, keď je tak, Šimon, mám pre teba veľmi lákavú ponuku. Ak sa neurazíš, dám ti pošťavnice, nejaké to zlato a dceru Lesanku za ženu. Tak, takáto ponuka sa naozaj nedá odmietnúť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nuž, radca, môžeme chystať veľkú svadbu. Chlapi, stačilo naspäť. Poďte von. Tam už nič nenájdeme. Tam nie je žiadna žila. Poďte von. Tak dobre to teraz išlo. Tam už nebude žiadna žila. Vráťte sa do tej starej chodby. A tu poviete. Ďalej. Tam už ste skončili. Nácko, ale teraz si dobre makal. No, však musím aspoň niekedy makať poriadne. Ja sa trošku uleja zatiaľ. Nič nedostaneš. Už vidím svetlo. Je to ono. Mám to! Zvládol som to! Konečne som sa prekopal. Odteraz si budeme žiť ako páni. Joj, výborne si to vymyslel. Nazdar, mám tu pre vás zásielku. V tom prípade musíme zavolať pána Steigera. Ale Steiger to teraz nie je. Pre teba pán Steiger. Nejedno, kto to prevezme. Táto novinka vám určite uľahčí robotu. Je to dynamit. Dynamit? Tak to by som išiel niekam vyskúšať. S touto chodbou sme už skončili. Nič tam není, tak to vyskúšame. Dúfam, že to veľmi nebuchne. Čo to bolo? Dúfam, že nie. To, čo si myslím. Fú, to bola rada. Bo ako je to za divedlo. Zasypalo ju našu vzácnu pivnicu. Nič horšieho sa nám už ani stať nemohlo. Tam to je koniec. Zdar Boh, vy ste Steiger Michal Sitniansky. Však potvrdilo sa, že ste boli zapletení do prípravy lúpeže. A preto ste zatknutí. A môžete sa poďakovať, vy viete komu. A dom sa odozdáva pôvodným majiteľom. Berme ho! Ja vám dám! Necháte ho! Necháte ho, muža môjho! Kto bude robiť Steigera? No tak predsa sme sa dočkali spravedlivosti. Ale tých mladých mi je tak ľúto. No, Julka moja, poďme si pozrieť, čo sa tu porobilo. Bol tu aj výbuch. Či nám pol domu neodpadlo. Ten mladý kričal, že len pivnicu. A čo keď aj ďalej? Chvála Bohu, že sme už doma. Tak som sa na toto tešila. Pane Bože, ďakujeme ti. Dočkali sme sa. A sme doma, Julka. No vítaj, junák. Ďakujem. Už som počul, že sa ideš ženiť. A ja som ti slúbil ten prsteň, aj som urobil. Nech sa ti páči. A veľa šťastia ti prajem. Ďakujem vám. Ďakujem za ten prsteň a tiež veľa šťastia. Dovidenia. S Pánom Bohom.
Šimon si povedali svoje áno v krásnej zámockej kaplnke. A týmto vás vyhlasujem za muža a ženu, čo Boh spojil, človeče nerozdeľuje. Môžete si dať prvý manželský bosk. Dámy, páni, priatelia, naša dcerka Vesanka dneska zažíva svoj najkrajší deň v živote. A ja som šťastný, že akorát so Šimom. Je to odvážny chlap, nebojáci, preukázal svoju statočnosť. No už dobrí ľudia, priatelia, nože vypíme na izrael. Som rád, že ste pustili vašu návštevu na Špejdu. Aj svadobná hostina sa vydarila. Bolo čo vypiť, bolo čo jesť. Podávali sa dobroty od kuchtíkov, vyhrávala muzika a svadobčania sa dobre zabávali. Zlé činy boli spravodlivo potrestané a dobro zvíťazilo. Kto vám bude teraz Štajgera robiť? V živote nejdú. V živote nejdú. Nemám chlap jesť. Nevadí, že vaši manželia nie v base. Či sme vedeli, čo majú za ľubom? Veru tam bolo veľmi veselo. Na hostine všetkým najlepšie chutili tie okrúhle koláče. Pýtate sa, že ako to viem? Bol som tam. A ešte vám chcem povedať niečo veľmi dôležité. Poklady ukryté v hlbinách zeme pod Banskou Štiavnicou prilákali do nášho krásneho kraja veľa ľudí. Lenže čo človeku osoží, hoď by aj celý svet získal, ale vlastnú dušu by stratil. Náš baník získal pol Štiavnice, aj toliarov, že by ich mohol rozdávať, ale tým najvzácnejším zlatom, ktoré získal, je niečo iné. Je to poklad ukrytý v jeho vnútri. Ostal sám sebou, získal veľa priateľov a lásku lesami. Takto náš baník k tomu ozajstnému zlatu prišiel. Najkrajšie sú hviezdy v krajine baníkov, strieborné aj zlaté na nebi pod zemou. Lesk zlata odrazí svetielka kahancov a príbeh stane sa ozajstnou rozprávkou. Najkrajšie je slnko v krajine baníkov, do srdca preniká viac ako drahíkov. Vzácne sú poklady ukryté v zemi, však láska s priateľstvom viacej sa cení. Poklady hlboko v nás pomôže láska ti nájsť. Tá navždy závisť porazí a dobro nad zlom zvíťazí. Poklady hlboko v nás pomôže láska ti nájsť. Tá navždy závisť porazí a dobro nad zlom zvíťazí. Najkrajšie je slnko v krajine baníkov, do
srdca preniká viac ako drahý kov. Vzácne sú poklady ukryté v zemi, však láska s priateľstvom viacej sa cení. Vzácne sú poklady ukryté v zemi, však láska s priateľstvom viacej sa cení.